Nazrite pod vodnú hladinu. Váš lov bude oveľa účinnejší a zábavnejší. S novým sonarom s GPS navigátorom Lowrance Hook 4 Chirp úplne jasne vidíte prekážky, tvar a štruktúru dna a tiež rozlíšite húfy menších rýb od trofejných kusov. Za skvelú cenu dostanete osvedčené funkcie v kvalite, ktorú zaručí iba Lowrance. Nový sonar zo série Hook kombinuje výhody technológie Chirp, teda dokonalého rozlišovania rýb a prekážok s technológiou DSI pre podvodnej fotografii podobný jasný a úplný pohľad na svet pod vašou loďou. Navyše so zabudovanou vysokocitlivou GPS anténou s overenými navigačnými funkciami Lowrance bude opakovaná návšteva vašich obľúbených lovných miest absolútne jednoduchá. Sonar teraz kúpite samostatne alebo ako cenovo zvýhodnený set spolu s akumulátorom a nabíjačkou. Nazrite pod vodnú hladinu a váš lov bude s novým sonarom s GPS navigátorom Lowrance Hook 4 Chirp oveľa účinnejší a zábavnejší.